Keďže moje predošlé Reddit video malo celkom úspech, až teda na jeden menší hášik, o ktorom sa ale nebudeme baviť, povedal som si, že si po akom to je čase? Mesiac cca? Mesiac aj niečo možno. Jednoducho, že si dáme zase nejaké to ďalšie Reddit video. Ono ja som sa minule pýtal, že či by sa oplatilo si spraviť vlastný Reddit, ale nedostalo sa mi veľa odpovedí. Čo popravde som aj celkom čakal, že to bude trochu long shot sa niečo také pýtať, ale tak... Skúsil som. No ak by náhodou bol záujem, tak by sme zatiaľ mohli aspoň oživiť PGSK Memes channel na Discord serveri a možno by z toho vznikli aj nejaké videá. Každopádne zatiaľ zostaneme u randomných subredditov. Dnešný bude Odui Satisfying, čo znamená, že by sme tu mali nájsť veci, ktoré by mali byť také... uspokojujúce. Všimol som si, že teraz je dosť taký trend robiť videá, že toto video ťa na 1,036,000% uspokojí. Tak som si povedal, že sa na to dnes skúsime pozrieť spolu. No keďže samozrejme chceme byť čo najviac uspokojení, to znamená, že musíme náš matroš vidieť jasne a to znamená, že... to bude musieť byť bez okuliarov. Každopádne, myslím, že už som kecal dosť, takže mohli by sme sa pustiť konečne na to. Prvý obrázok, tu je nejaký jeleň, ktorý pije vodu z jazera počas západu slnka. Akože ono to vyzerá cool, ale vysvetlí mi jednu vec. On stojí uprostred toho jazera, alebo jaké je to jazero, keď on tam normálne môže stať a môže odtiaľ piť. Alebo to má byť akože, že tu je súž? A to je potom... ono to proste vyzerá, keby stál uprostred toho jazera, to je úplne weird. Vyzerá to zaujímavo, ale... není to až, že by som bol z toho nejak strašne moc satisfied, takže uvidíme, čo má pre nás tento subreddit ďalej. Toto vyzerá celkom zaujímavo. Netuším ani, že čo to je, ale tak... hypnotizujúco to vyzerá, jak sa to točí proste. Píše tu Kinetic Sculpture made by Clayton Boyer. Ale netuším, čo je myslené tým Kinetic Sculpture. Každopádne vyzerá to zaujímavo, ale není to zas nič také, čo by ma nejak strašne uspokojovalo. Ono bude celkom problém nájsť niečo, čo by ma fakt, že uspokojilo, keďže ja väčšinou nie som moc na takéto veci. Trebárs ani z takého ASMR napríklad, tiež nemám väčšinou nejaké strašné feelingy. Teda nie, že by som to často počúval, ale trošku som to skúšal. How these shoes perfectly match the escalator. Aha, oni proste tie čiary, čo tu má na botách, oni proste perfektne, keď sa pozrieš, sedia k tomu elevátoru. U tohto by ma celkom zaujímalo, či to vyšlo náhodne proste týpkovi, že to mal takto, alebo či si to nejak sám pripravoval. Musím uznať, že keďže obvykle bývam strašný perfekcionista, tak toto fakt cením. Nie, že by som bol z toho nejak strašne moc satisfied alebo niečo, ale už cítim trošku viacej ten satisfaction ako toho predtým. Čo toto je vlastne? Ten myš? Akože na myš mi to príde celkom dosť tlsté, ale tak podľa toho faceu to pravdepodobne bude myš. Alebo potkan možno? Neviem teraz presne. Každopádne, vyzerá to cute. No tuto, presne tuto, presne tuto. Jak tam bol ten záber, tak tam to vyzerá zároveň aj trošičku scary. Nie, že by to bolo moc scary, ale proste chápeš, čo ty myslím. Aha, to je celkom interesting. Takúto malú srandu proste dáš na zem a potom môžeš, jak chceš, otvoriť dvere a ono ti ich presne zastaví na tom mieste, že budú pekne takto rovno otvorené. OK, toto by bolo akože celkom cool mať v baráku. Chápeš, proste rozdrapíš dvere úplne a oni sa nebuchnú o stenu, ale zostanú tam akože zastavené, že budeš mať pekne proste rovno otvorené. Takto z GIFu je to také, že cool, ale mať to doma, to by bolo teprv satisfying. Toto tu je očividne pri nejakej autopredajni Toyoty, preto pravdepodobne tu tie auta tak pekne spolu sedia, keďže je vidno, že to je proste to isté auto, len v iných farbách. Ale jak sú pekne zaparkované, keď sa pozrieš, že úplne presne. Nevidíš tu ani jedno auto nejak proste vytrčať, alebo vidí nejak viacej vzadu, alebo niečo. Cením typka, čo si dal námahu ich tak perfektne tam proste zaparkovať všetky. Teda neviem, či ich parkovali, alebo jak ich tam dávali, ale jednoducho cením, ako to proste presne dali. Lebo tieto tu vzadu, oni sú takto šikma. Ako tie sedia pekne celkom, tie kolesa takto za sebou, ale nie sú takto vedľa seba zarovnané. To sú proste dorovná, takže oni pekne takto sedí, že tu proste nevidíš nič ani nejak vytrčať alebo niečo. OK, toto tu cení. Rovnako ako tamto s tými botami. Len možno trošku viac. Fes, Halko.
Nie, že by to bolo nejak extra moc satisfying, ale za to je akože celkom zaujímavý nápad. Proste nejaké nožnice, kde si môžeš točiť, jak chceš a môžeš si takto tu pekne vystrihnúť tieto tu rohy. Také niečo by sa mi zišlo možno aj, hej. Že by som teda nejak často využíval nožnice, ale tak, you know, why not? 20 000 dolárov. Za toto. Počkaj, to musím vyhľadať. OK, takže očividne to obsahuje vodu. Čiže pravdepodobne to bude asi niečo podobné slizu. Keďže typujem, že voda asi takto levitovať zrovna nebude. Takto na pohľad mi to nepríde až tak satisfying. Ale mať to takto pri sebe, akože v ruke, to by už možno bolo niečo iné. Takýto spinner by som chcel mať, nie tam tie točiace blbosti, s ktorými nič poriadne nespravíš. Nový trend? Maybe? OK. Chlapci a všetci ostatní. Asi som tu našiel konečne niečo, čo je fakt reálne, aj minimálne pre mňa aspoň, celkom satisfying. Pozri, jak to je úplne také, ako keby ten kraj, vieš, je taký roztentovaný, rozmazaný, alebo kadejaký, proste chápeš? A jak to odlepí a proste to je rovné. Podobne to mám vo Photoshope, keď to mám také strašne proste ostré rohy a ako tam proste to označím, tak proste cez to, chápeš, do šikma. Cez ten roh a potom to dám preč, tak on sa to tak zrovná ako keby. Možno preto mi to aj príde celkom satisfying. I can't be the only one who loves to see things like this, right? Tomu ver, že ne. Pre tých, čo by nevedeli, tak tu je napísané, že nemôžem byť jediný, kto má rád veci tak perfektne uložené. Že? Najviac tu cením fakt asi tieto tu také perfekcionistické veci, ako bolo napríklad tamto s tou páskou, tie boty, alebo tu tieto kladiva. Možno to bude tým, že sám bývam celkom dosť perfekcionista a potrpím si na to, aby som mal veci úplne proste perfektne uložené. Ako kde teda? Na záver si dáme ešte jednu vec. Ja to tu randomne poskrolujem a uvidíme, či sa nám podarí natrafiť na niečo fakt, že satisfying. Takže ja si zavriem oči, proste randomne scrollujem. Tak, tu sa zastavím. Aha, fialová. Vacuum forming suitcases. Na to, že som to tu randomne naskrolloval, tak toto vyzerá ako celkom cool, hej. Jak sa to proste dvihne a zrazu to urobí taký tvar. Tak ja tu proste pozerám celé video, veci, ktoré mi neprídu vôbec nejak poriadne satisfying. Teraz to tu randomne naskrolujem, tak hneď trafím proste niečo. To bude tou fialovou určite, si myslím. Každopádne, točím tu 30 minút, no netuším vôbec, aké dlhé bude toto video, keďže neviem ani koľko z toho bude použiteľné. No každopádne, ak sa vám toto video páčilo, tak určite ako vždy nezabudnite hodiť like. Keď tak mi dajte v komentároch vedieť nejaké ďalšie subreddity, ktoré by sme mohli čeknúť. No každopádne, asi toľko odo mňa na dnes. Fakt netuším, čo z tohto videa vznikne, ale snáď to bude aspoň použiteľné. Možno to nebude nejak extra dlhé, ale uvidíme. Anyway, užite si zbytok dňa a arrivederci.